Sice nemá 15, ale hudbe sa venuje 15 rokov. Čiže keď sa Jakub Bagy narodil, tak Richard Havel začal s hudbou. To je on, ktorý momentálne na pódiu je. Prišiel k nám z Osenice, pesnička, ktorého do finále posunula odborná komisia a ide obracať list aj v scenári a prakticky aj v rámci dnešnej súťaže. Takže hudba, text, Richard Havel, obrátim list. Na ďalší deň a zas ma niečo ubíja, radšej nikomu nepoviem, čo sa vo mne odvíja. Myšlienky v hlave tancujú a čím dobre rozumiem, že keď sa dvaja milujú, ja ako tretí odídem. Radšej to vzdám. Čo sa tu deje, keď vidím za záveje, keď pozerám na teba, ako na kúsok neba, dáš to mi smeje, keď sa plazí po rukách. Ja zas to skúšam a moja duša tam medzi ostatnými je možno raz bez viny. Chodník za tebou zas moje nohy pokúša. Omylom stratím bočný tiek a neviem, či si spomeniem, že keď ťa z diálky obídem, na tvoje slova odpoviem. Chcem zachrániť nás. Čo sa tu deje, keď vidím za záveje, keď pozerám na teba, ako na kúsok neba, tak sa mi smeje, keď sa plazí po rukách. Ja zas to skúšam a moja duša tam medzi ostatnými je možno raz bez viny. Chodník za tebou zas moje nohy pokúša.